Neviem, či už vyšla, ale vyjde oficiálna správa Slovenského zväzu ľadového hokeja, ktorá bude hovoriť o tom, že v Piešťanoch sa nebudú uskutočňovať majstrovstvá sveta v hokeji. A má to dva dôvody. Ten prvý zásadný dôvod je ten, že v poslednej dobe, povedzme, že bolo mediálne známe, že by mesto Piešťany mohlo byť dejiskom majstra sveta v hokeji v mládežníckych kategóriách. V poslednej dobe sa začal ohlásať vlastník spoločnosti Sedasport o tom, že chce si prísť pre sedačky na zimnom štadióne, ktoré podľa jeho tvrdení mu neboli zaplatené od bývalého nájomcu zimného štadiónu, keďže on sa súdil s tou spoločnosťou D. Auro a tvrdí, že mu neboli vyplatené všetky sedačky, takže z tohto dôvodu, že sa ich domáha. My sme síce dali žalobu, ktorá hovorí o určení vlastníctva týchto sedačiek, ale z dôvodu nejakej prevencie a nejakej právnej istoty sme sa rozhodli po spoločnej komunikácii so Slovenským zväzom ľadového hokeja, že nebudeme takto spoločne riskovať a nebudeme riskovať reputačné riziko ani mesta Piešťany, ani Slovenského zväzu ľadového hokeja alebo Slovenska, aby náhodou nevzniklo nejaké FOPA alebo nejaká dramatická situácia, ktorá by súvisela s domáhaním sa týchto sedačiek. My podľa právnikov, samozrejme právnici tam majú, aj externý právnik, majú stále výhrady voči vlastníctvu tých sedačiek a dohľadanie vlastníctva. Teraz nech mi je to odpustené, ak nepoviem správne, ale laicky poviem, pretože predpokladám, že ten súdny spor, ktorý tam bol o tie sedačky, tak nebol skončený, aspoň podľa právnikov informácií má, že nebol skončený kvôli tomu, že by sa určilo, že zaplatia, nezaplatia kvôli tomu, že nebolo to, že to nebolo, nedostavila sa druhá strana, či ako to bolo, alebo ako to bolo. Takže presne, my môžeme dať presnú informáciu, sa nehovorí nepresné informácie, ale z tohto dôvodu. A ten druhý dôvod je, že tam bolo treba spraviť o odvlhčenie a odvetranie, aby tam nebolo, že nejaké, kvôli priamym prenosom, že je vidieť, no vzduchotechniku, a to má dve časti, odvlhčenie a odvetranie. Tu odvlhčenie stojí tých vyše 200 000, ktoré sme schválili na mestskom zastupiteľstve, ale podľa služieb tá ďalšia časť vzduchotechniky, to odvetranie nejakých ďalšieho 500 000 malo stáť a teraz nevedie, či to bude fungovať aj s tým, alebo nebude fungovať s tým a dodacie lehoty by boli tak na knap. To znamená, to sú všetko dôvody, prečo sa pristúpilo k tomu po dohode mesto so Slovenským zväzom ľadového hokeja, že sa proste z tohto zámeru pre istotu ustupuje.